Zdravím vás všetkých pri našom ďalšom zápase, kde sa stretávame proti Taliansku. Predchádzajúci zápas s Kazachstanom sme vyhrali hladko a proti Talianom hráme hneď na nasledujúci deň. Takže nejaká tá únava sa tam môže prejaviť. Každopádne v tabulke, ako vidíte, vedieme veľmi krásne. S 12 bodmi. Uvidíme, či sa na tom niečo zmení teraz. Nezmenilo sa. Bol to iba jeden deň, takže asi nikto medzi tým nehral. A ako som avizoval, jediné, čo by som chcel, je, aby nastúpil do bránky Halák. A v zápase proti Dánsku by nastúpil znova Adam Húska. Takže toto je jediná zmena, ktorú by som si rád presadil. Dobre, a poďme na to. Proti Taliansku by to nemal byť problém. Ako hovorím, nejaká tá únava sa tam môže objaviť, ale neočakávam problémy. Bolo by vhodné nazbierať 3 body aj proti tomuto súperovi, pretože zápas s Dánskom je pomerne náročný. Je ťažké robiť štatistiky, keďže nevidím, kto s kým hrá. Ťažko sa mi háda, ale myslím si, že ten postup do štvrťfinále je skoro istý. Ale v bráne s 94% úspešnosťou a dvoma proti Kanade a proti Francúzsku, je to pravda. Dvakrát vychytal nulu. Mohlo by sa mu to podariť aj tretíkrát, toto by bola ideálna príležitosť. Na strela panik sa tam už tam nabehol na teč, ktorý nakoniec sa nekonal. Team Italy's won the face-off deep in their own end. And he handles a cross-ice pass. Great use of the stick at center by Chernak. Team Italy's got possession of the puck. Nice pass. Team Slovakia's got the puck inside the defensive zone. Slovakia's on the attack. Pekne. And that's stopped by the goaltender. Bola veľmi pekná akcia Ružičkovi. Ale talianský golman si celkom poradil šikovne. Skutočne bravúrny zákrok. Ups. Dobre. Bolo by to nepríjemné. Hlavne držím palce Halákovi, aby... možno sa mi podarí vychytať tretiu nulu. Toto bolo stečované. Sa mi zdá. Zasiahlo to talianského brankára do prílby. Do helmy. Nikoho sa nedarí. V kuse ho tam niekto. Pekná prihrávka. Prečíslenie 2-1. Talianskému obrancovi sa tú prihrávku nepodarilo zachytiť. Končí to gól. V Studeničov tretí gól. Veľmi dobrá nahrávka. Mm-hmm.
Newcastle the difference here as they take a 1-0 lead. Been so hard to get any open space on the ice. You work, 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 there's nothing there. Finally they score. Now you can open the game up. Studenič pri puku. Studenič has got it along the wing. Pekne si ich obtočil. Ach, škoda. Narazil na brankára. Bol až príliš blízko. Pekne. To snáď vybránil. Musíme si zapamätať ten moment. Dúfam, že sa dostaneme k spomalenému záberu, ale mám pocit, že to skutočne vybránil kanadský gólman. Okay, tak to hasil niekoľko problémov. Som zvedavý, či to uvidíme, alebo či uvidíme Fehérvária strel. Skôr si myslím, že uvidíme tú zaujímavú situáciu. Nie. Okay. Hmm. Team Italy's got a hold of the puck. Great pressure with the stick. Takes the pass, he banks it off the wall. And uses the length of his stick to knock that puck away. Slovakia's got it in their own zone. Here they come on the attack. Italy's got it behind the net. From the defensive zone, they move the puck around. With some open space at center. Sends it in deep. Team Slovakia's got the puck along the boards. Team Italy's moving it along the wing. Great reach with the poke check by Marinson. Slovakia's ready to go on the attack. Moves it quickly over to Sekera. Sekera. First period almost in the books here, nearing the final 60 seconds. Budeme za chvíľu končiť s prvou tretinou. Talianský brankár je celkom rozchytaný. Poďme skúsiť ešte vymyslieť nejaké zaujímavé akcie. Zatiaľ tie delovky od modrých celkom si s nimi vedel poradiť. They take possession as he locks them up off the faceoff. Puck scooped up by Rizička. Škoda. Ešte sa podarí. Dobre, hlavne už nefaulovať. Dobre. Budem zvedavý na tú akciu. Či to naozaj bol zákrok talianského brankára. Pozrieme sa najprv na gól. No, toto bol ten úplne prvý zákrok. To tiež vynikajúci. Bude Studeničo gól. Skúsme sa na to pozrieť ešte v tejto rekapitulácii. Samozrejme 7-0. Čo je fajn, ja len nemám rád, keď je brankár nerozchytaný. Sice takto bol Halák nerozchytaný aj proti Francúzom, ktorým sa podarilo puk výsledného bránu, myslím, že len 3-krát. Tak uvidíme. Mojím cieľom bude neinkasovať vôbec. Aby si Halák mohol zapísať. 3 shutouty. To bol tiež veľmi pekná strela. Ďalšia strela od modrej. Celkom si s nimi poradil. Tuto. To bola to táto akcia. To sme tam nevideli nič. Čo by bola škoda, keby to bola tá akcia. Keď už na to tak dlho čakáme tuto. Asi áno. To bol gól. Asi áno. No nič. Ideme do druhej tretiny. Intermission, Ray Ferraro, James Cebulski ready to bring in the call for period number two. Here we go, middle frame now underway as the puck drops. Some solid defensive
si zachytal hlavu. Bude z toho zakázané? Asi nie. To bolo od talianského hráča. Pekné prečíslenie, nádherná akcia. Škoda, že to nesadlo. Myslím, že neviem komu na hokejku. Keď sme to trochu prekombinovali. Treba to skúšať, no. Však nemusí to byť krásny zápas. Ale ak sa zoznámil s pukom. Ale už len to bola riziková akcia, pretože mu to vypadlo. Vyrazil to pred seba, takže našťastie tam nebol žiadny talianský hráč, ale presne tie akcie, z ktorých potom sa inkasuje. Slavkovský. Vyzeral byť hákovaný, ale asi nie. Pekne. Pekne. Nová práca Slavkovského s Bakušom. Tak ako aj v minulom zápase. That's a ghastly defensive turnover. It gives the shooter all kinds of time and he has time to pick his spot. Top bins. Mhm. Slovakia has now gone up by a pair in the second. So they've got a two-goal lead. Some people say it's the worst lead in hockey. Well, guess what? I'll take the worst lead. As opposed to trailing by two. Yeah, you know what's better than down by two? Being up by two, right? Simple! Team Slovakia's got control of it now from their own end. Through the neutral zone and along the board. Pekne sa tam Slavkovský dostal. Slides the puck down low. Veľmi taká. And that's a great heads up play in the offensive zone. Italy's got the puck in the defensive zone. Náročná prihrávka. Chce všetko. Pekne to Bakoš zachytil a ešte to má stále v pásme. Výborne. Pekne sa obtočil Jurčo. Brankár bol pripravený, obrana zase nikde z talianskej strany. Čo neprekvapuje, my sme papierovo lepší, rýchlejší tiež. Slavkovský to vyskúšal. Mimo. No. Prišlo tam potknutiu, budeme hrať v oslabení. Napriek tomu, že sme v oslabení, Studenič to skúša a ešte sa takto krásne dostal pred branu. Naozaj. Drzo. Prichádza vždy prečíslenie. A vidím tam čistú líniu bez žiadnych obrancov na takúto prehrávku. Veľmi pekne. Gól v oslabení. Away. Nice play, short-handed as they get control of the puck.
Studenič znova v oslabení. Snáď atakoval hat-trick. Áno, áno, Studenič má jeden gól z prvej tretiny a druhý teraz. Special teams so important, can they capitalize on this power play here with a face off? Puck is dropped and he wins the draw here in the defensive zone. Podknutie. Picked off by Panic. From center they get into the attacking area. Team Italy's got the puck. Uses the boards with the bank pass. Slovakia's got the puck shorthanded. Looking to make something happen in the offensive zone. Slovakia's got it behind the net. Da nepríde, že by sme hrali o jedného hráča menej, fakt. Ups. I think it's a chance for a breather here as he hangs on and covers the puck. Pripravený bol. For the players or for you? Taliansky gólman. Whoa, that's a big hit. Delivered perfectly timed just about as well as you can. Can they capitalize on this power play? Here comes the face-off. Back underway as he wins the draw inside the offensive zone. And a great save! Dobre, miera na strela. Do najľavejšieho rohu. Moves the puck. Great heads-up play with the stick by Chara. Team Slovakia's got a chance to work the transition game. To bolo dosť také agresívne. Ja by som to asi odpískal ako narazenie, alebo ako sa volá ten trest. Charging. Here in the late goings of the period, it has been a one-sided affair. 3-0 is where we sit. They gain possession here inside the neutral zone. Oh, they'll be forced to start over from center as the puck leaves the zone. Team Italy's coaches will not be liking that power play opportunity as they fail to convert. Skončilo sa nám oslabenie. Well, that doesn't go according to plan. The power play's done. And they've given up a shorty. Those are always deflating. Oh, nepresná prihrávka. Slavkovský. Stratil puk. Team Italy's got a hold of the puck. Unable to reach that one. Team Slovakia is going to play it from the corner. And they keep the pressure on. Ach, škoda. To už by bol ďalší gól. Keby vyšla tá prihrávka. Tesne pred koncom druhej tretiny. Slavkovský sa dostane sa ešte k puku. Niekto sa dostane k puku. Tak. Wow. To som nečakal. To bola dobrá jeba. Mimo bránky. Dobre, pozrime si gólové momenty a to je asi všetko. Ja si nespomínam na iné zaujímavejšie momenty v podstate. To bol znova Studenič. Cíl prihrával, OK. A toto bol Studenič, pardon. To bol ten gól v oslabení. Ten prvý bol Bakoš. A prihrával mu Slavkovský. No, Taliani si vystrelili raz. Samozrejme, toto sú úplne nenormálne štatistiky. A je to úplne jasné. Takže to predsavzatie moje stále platí. To je jediné, na čo sa chcem sústrediť. Neinkasovať. Aj keď som dúfal, že Halák sa trochu zachyta. Potom neviem, že či ho nasadiť aj proti Dánom, ale asi nie. Asi ja by som tam rád uvidel Húsku a Haláka proti týmu, ktorý nastúpi štvrťfinále. To bol z bezprostrednej blízkosti. Výborná strela, ale neprešla. Team Slovakia is on easy street right now. They lead a 3-0. Prípadne skúsiť Husku dať do toho štvrťfinálového zápasu. Ja fakt neviem. Asi to by nebolo tradičné rozhodnutie.
bol prvýkrát, čo som cítil trochu tlaku od Talianov na 3 sekundy. Pekne. Myslel som, že to bola dobrá nahrávka. Pekne. Myslel, že to snažil vypichnúť brankára, že ho chára obišiel z backendu. To posielal za jeho chrbát, ale... Ale brankár zasiahol správne. Toto je bránenie napríklad. Nedovolené bránenie. Ja si už nepamätám, kedy mi naposledy niekto odpískal presilovú hru. Vlastne robíme, čo chceme, lebo to je útok za útokom. Skúšame to individuálne, skúšame to. Individuálne sa zatiaľ nikto nepresadil. Funguje nám to v týchto prečísleniach. Talianský brankár, myslím si, že podáva veľmi obdivuhodný výkon. Napriek tomu, že inkasoval trikrát. Čo boli situácie, za ktoré absolútne nemohol. Boli to jednoznačné diery v talianskej obrane. Wow, teraz. Túto istú chybu sme spravili aj v minulom zápase, došlo k tejto chybe. Zachyteniu puku. Ale Halaxy s týmto nájazdom absolútne s ľahkosťou poradil. Škoda. A jeho strik je stále nažive. Som mohla inak riešenie odmodrieť, nikto mu tam nestal, nikto mu tam neclonil. Neviem, do akej miery má zmysel takto páliť odmodrej. Snáď som dúfal, že sa to nejak odrazí ešte na dorážku. Áno. Kalinský brankár to nemá tendenciu vyrážať, takže skutočne mu nerobia tieto strely problém. To nebezpečne dostal, ale bol to už tak blízko brankára, že ten rádius tej príležitosti na strelu bol veľmi malý. Nedal si vziať single puck. Slovakia is on the attack. And as we hit the final minute of this one that has been a one-sided affair. Keeps hold of the puck. Settles things down and gets control of it once again. Italy's gained possession along the boards. It's a 2-on-1 rush and that's poked away. Tatar, nehral mi asi trochu, zbieral sily. Ďalší zápas, kde to naozaj bude záležať. Jeho výkon, škoda,
som chcel prihrávať. No, snáď sa podarí ten bezkolový stav udržať. To je Haláka, ktorý... Neviem, či na ňo bolo vypálených možno 4 strely. Official signals for the players to get into position and we're about ready to drop the puck. Italy's got it in the defensive zone. Team Italy's got it across the line. Let's the Wester go. Italy's got the puck against the boards. Taken down. Officials caught it. Pekne to vyrazil. Look out, they can create some trouble here. Extra attackers on the ice with the delayed penalty looming. Tripped him up and he's off to the box for it, Ray. Reaching out for the puck, you get your stick into his feet. This is the consequence. Play resumes here as he wins the draw inside the offensive zone. There's the final horn and here we go. Minula. Myslím, že rovnaký výsledok sme dosiahli aj proti Francúzsku. Veľmi podobný zápas, môžem povedať. A Halák si pripisuje 3 šarauty, kedy za 3 zápasy neinkasoval jediný gól, čo je do značnej miery pochopiteľné, keďže proti Francúzom a proti Talianom bolo na ňoho vypálené minimum striel, ale stále je to pekná štatistika. Dobre, pozrime sa na výsledné čísla. 4 strely oproti 19 slovenským strelám. Takže tak. Dobre, tak na budúcom zápase sa stretneme proti Dánom a uvidíme, ako to s ním pôjde. Ďakujem vám za pozornosť, ja sa s vami lúčim a uvidíme sa o pár dní. Ďakujem.